Naša obrana bude borovať útoku, tak poďme ju podporiť. Defense do toho. Behová hra Košíc nebola veľmi úspešná. Je to druhý down, posunuli sa zhruba o yard dopredu. Okolo yardu. Vlastne sa neposunuli. Môžeme to zhodnotiť, tak sa neposunuli vôbec. Takže naša obrana bude zase vzdorovať útoku Košíc, tak zatrúme a podporme ich a defense chodí do toho. A tentokrát naša obrana mala značnú prácu, pretože náš číslom, myslím, že 22, Šimon Balok sa pošmykol a dokonca sa pošmykol ešte za line of scrimmage, čiže za čiarou, s ktorou sa rozohráva. Že naša obrana útočí veľmi pekne. Posúvame sa stále bližšie. V podstate áno, vyzerá to, ako by sme útočili, lebo stále sa posúvame bližšie k superovej endzóne. A je to tretí down, tak podporme naši, nech zastavia aj tretí pokus Košíc. Číslom 16 Samuel Jurek a hráč číslom 30 Lukáš Vajder sa postarali o to, že Košice sa zase neposunuli. Respektíve my sme sa posunuli zase bližšie k endzóne Košíc. Už máme iba jeden pokus a my sme dali ten touchdown. A vyzerá to tak, že Košice sa poprvýkrát v zápase uchylia k pantu, čiže budú loptu odkopávať. Uvidíme, ako sa im to podarí, veríme, že z toho vyťažíme a loptu vrátime čo najbližšie k superovej endzóne. A nás číslom 37 Jakub Martišov z pôvodne veľmi nepodareného pantu, keďže našim hráčom sa nepodarila lopta chytiť, získal zhruba ďalších 15 yardov pre nás. Ustal tam veľmi nepekné podrazenie. Ale tak naši hráči majú v popise práce, že musia vedieť trochu aj lietať. Musia vedieť padať. Slovu sa opäť dostane náš útok vedený Peťom Baníkom. Vyzerá to na timeout Košíc podľa všetkého. Zjavne sa potrebujú osviežiť. Za ten čas pripomínam polčasovú súťaž a možnosť sa občerstviť do pivotéky, to napravo. Dať si nejaké pivo, kofolku alebo klobásku. Predtým, než budeme vyhlasovať víťazov súťaže a budeme kopať na bránu, počasie nám zjavne praje. Ale ešte máme pre vás prekvapenie. Počas polčasovej prestávky, hneď ako sa hráči odoberú do kabín, tak vystúpia naše krásne cheerleaderky. Ale vzhľadom na to, že tráva je trochu mokrá, tak sa bojíme o ich zdravie, tak veríme, že aj oni to prežijú. A nepošmyknú sa, lebo keď som videl kolegyňu, mala len také ľahké tenisky, tak sa o ňu trochu bojím. Teraz idú naši útočiť. Tá 77-čka, ten boj, čo sa vrál, teraz idú to vajme, ako ten hlavný obraz. Lopta sa znovu dostáva na kolán. A ďalší strelný nás posúva
posunula o 11 yardov, zná to tak dopredu. Čiže ďalší prvý down. Náš útok je rozbehnutý. Ja to vidím na ďalších 6 bodov. To už iba 2 downy. To je hocikedy. Ten timeout našim prospel, musím povedať. Je to možné, že nám Košice trošku pomohli a dovolili nášmu útoku sa trošku zregenerovať. Teraz sa už iba smiekajú v kope, že ďalších 6 bodov. Útoky Žiliny naozaj vychádzajú, hlavný coach Dušan Meliš spolu s Martinom Bilešom, ktorý koučuje naše special týmy, a asistent coachom Milošom Harantom pripravili naozaj skvelý playbook. A teraz som to trochu zakríkol. Táto akcia sa nám nepodarila hrať s číslom 99. Maťo Rakovan bol zložený hráčom s číslom 5, Dominikom Čieslom, ktorý tam dal naozaj wrestlingových chmát, aby nášho running backa zložil k zemi. Ale chvíľu to trvalo. Chvíľu to trvalo, no. Musel sa tak na 2 razy zaprieť. Dve minúty do konca polčasu platí ako 2-minute warning. A toto bol pokus o prihrávku Peťa Vaníka, ale nebol veľmi presný. Ťažko povedať, či si hráči nerozumeli, lebo vyzeralo to, že Lukáš Dlouhý s číslom 6 beží trochu inú trasu, ako by mal. Takže bude to tretí down. Rozhodca hlásil 2 minúty do konca, takže už času veľa neostáva. Tak verme, že našim sa podarí navýšiť vedenie o ďalších 6 bodov, alebo aspoň o 3. Máme ešte k dispozícii nejaké timeouty, čo by nám mohlo pomôcť. A toto bol veľmi úspešný Peťa Vaníka, ktorý dokázal naniesť loptu o ďalších zhruba 7-8 yardov. Takže sme bližšie k tomu, aby sme skorovali, a uvidíme, či sa Žilina pokúsi o to, aby prekonala hranicu ďalšou hrou. Vyzerá to, že áno. Nebudeme kopať na bránu, je to ďaleko, a v tomto počasí a pri mokrej tráve sa naozaj ťažko kope lopta na bránu. Máte poslednú minútku si ešte rýchlo kúpiť lístky, ak sa nestihli. A Maťo Rakovan svojím úspešným behom posunul Žilinu cez hranicu prvého downu. Prebehol zhruba nejaké 4 yardíky dopredu, čo nám naozaj dáva šancu, alebo nie? Sice sme rozhodcu nepočuli, ale vyzerá to tak, že Žilina si zobrala timeout, aby zastavila časomieru a dopriala si tak viac času na to, aby sme dopravili loptu do endzóny a skorovali. Uvidíme, čo chlapci vymyslia za tento timeout. Minúta 36 sekúnd do konca polčasu. Znie to síce málo, minúta 36 sekúnd, ale tým, že sa čas zastavuje po každej nekompletnej prihrávke alebo vybehnutí do autu, tak v americkom futbale každá sekúnda sa ráta a minúta 26 na konci druhej štvrtiny je naozaj ešte dosť času na to, aby sme dokázali zo skóre niečo urobiť. Sme zhruba 12 yardov od endzóny, uvidíme, čo Peťo Vaník a jeho offense vymyslia na košickú obranu.
A vyzerá to na ďalší beh Mateja Rakovana s číslom 99. Posunul nás o ďalších 5 yardov dopredu. A podľa všetkého si Žilina asi zoberie ďalší timeout, alebo... Tak nakoniec nie, budeme hrať rýchlu hru. Žilina sa rýchlo rozostavuje, aby rozohrala ďalšiu akciu. A je tam flag, zase žltá vlajka na ihrisku. Čo sa stalo tentokrát? Prostart, offense, číslo 6, 5 yardov penalty, stále druhý. Tak znova to je vlajka na našej strane. Full start, alebo zase niekto z našich hráčov vyštartoval trochu skôr, alebo nesprávne. Bol to hráč s číslom 6, Lukáš Dlouhý. Do toho, jak sú tí dve oranžové za mnou. To musia dopraviť, vieš? Tak na 6 bodov. A teraz nič z toho. Košice veľmi dobre prečítali náš plán. A time out, Žilina, do konca a jeden time. Áno, takže do konca polčasu máme jeden timeout a v druhom polčase máme k dispozícii opäť 3 timeouty. Zatiaľ sme použili 2, ešte nám stále jeden ostáva, takže aj keby sa nám táto akcia nepodarila, tak stále budeme mať šancu ešte jedného pokusu na to, aby sme sa dostali do touchdownu. 33 sekúnd. Tak do konca zápasu zostáva 33 sekúnd, ako povedal pán rozhodca. Je to nakoniec nekompletný pás na hráča s číslom 83. Mareka Wilda. V poslednej chvíli mu tam vypadla tá lopta. Z začiatku to síce vyzeralo ako, že si košický hráč počínal nedovolenie, ale nakoniec bolo všetko v súlade s pravidlami. Rozhodcovia to videli veľmi jasne. Vyzerá to, že naši budú kopať na branku. Áno, je to tak, Lukáš Dlouhý s číslom 6. Si tam už sporadú hráčov a pokúsime sa skorovať za 3 body. Dobre, Lukáš! Výborne, Žilina! A nakoniec pokus nie je úspešný. Vyzeralo to, že to išlo trochu viac doľava, ako by si Lukáš predstavoval, alebo... Je čas poradiť sa, video rozhodca a také veci. Jeden rozhodca ukázal, že to platí. Tým Košíc to videl inak, ale čo by sme čakali? Ale rozhodca v bielej šapke vyzerá, že je najvyšší, takže mohol by toho vidieť najviac. A on práve ukazoval v náš prospekt za 3 body, tak sme zvedaví. Výsledok akcie je neúspešný chvíľ. Tam Košice 20 jardov. Po bojovej porade rozhodcov nakoniec rozhodca nemal pravdu. Môžeme si skúsiť pozrieť záznam, ale neviem, odkiaľ by sme ho asi tak zobrali. Dali si hip a hop, všetci 4. Musíme veriť, že rozhodcovia naozaj všetko videli tak, ako mali.
Teraz sa to otočilo tým, že nepremenili, tak sa to... Tým, že sme nepremenili, tak sa akcia otáča, do útoku sa dostávajú Košice, ale nemajú už veľmi veľa času. Takže vyzerá to tak, že finálna základ, ale podpora našich. Áno, je to tak, Košice už sa nesnažili o ďalšiu akciu, loptu už iba zakľakli a nechajú tak uplynúť čas do konca. A to by mal byť koniec prvého polčasu a druhej štvrtiny. Koniec prvého polčasu. Už nám to potvrdil aj rozhodca, prvý polčas sa skončil, Žilina vyhráva 7-0, takže skoro je pre nás stále priaznivé. A my sa už pomaly môžeme presunúť v súťaži, ale ešte predtým nám zatancujú naše krásne cheerleaderky. Takže vás poprosím, aby ste aj tie, keď vybehnú na trávnik, ich povzbudili. Čau, čau, čau. Máš Sandru a Frank! Ja si porozprávať sa tým